Ja mám veľmi rád divadlo. Mám veľmi rád činohru. Som vášnivý divák, činoherný. A čo sa týka spolupráce s divadlom, toto je prvá spolupráca v tom zmysle, že výstavu v divadle som samozrejme mal, ale že by som pracoval špeciálne, lebo v tejto chvíli robím veľké obrazy len vyslovene pre túto príležitosť na výstavu do divadla s témami divadelnými, ktoré som si dovolil prisvojiť, takže jedna téma je ľudské telo, alebo trošku aj obtlstlý taký korpus, a druhá téma sú balady. A tieto dve veci ma inšpirujú, na tieto dve veci ja robím svoje práce a nebudú nikde inde predtým vystavené, vlastne je to len pre divadlo Andreja Bagaja. Nerobím priamo na inscenácie, úplne schválne. Chcel som len prebrať tému, alebo časť témy, alebo nejakú vôňu z tej témy a na to vlastne spraviť svoju prácu, svoju tvorbu, aby boli dve nezávislé, alebo viacero nezávislých prác a spojené tým motívom. Ja som ani nečítal tie hry, mne išlo len o tú hlavnú tému. Tie témy sú mi blízke. Ja som figuratívny maliar a často spracovávam motív tela a zlé konce sú tiež súčasťou mojej tvorby. Teraz narážam na balady. Takže snažím sa pred čistým plátnom na chvíľku pozastaviť a hneď sa vrhnúť s prvou myšlienkou, ktorá sa týka buď ľudského tela, alebo balád slovenských, alebo akýchkoľvek, alebo rozprávok s nejakým utrpením v sebe. Baví ma, keď má obraz kúsok príbehu v sebe a baví ma, keď je tam naozaj nejaký problém. Ja mám rád, keď niekto príde za mnou s chuťou a že má rád moje veci, ako teda Veronika, pani riaditeľka, prišla za mnou. Je to pre mňa výzva niečo robiť špeciálne. Ja nemalujem iba v ateliéri, mal som projekt, kde som maloval na scéne s hudobnou kapelou. Možno ešte aj chystám práve divadelné predstavenie, na ktorom budem malovať. Všeličo je pre mňa zaujímavé, ale ten kontext divadlom, to, že to súvisí s činohrou, to je pre mňa lákavé veľmi. Nebojím sa toho a teší ma to, lebo je to zase spolupráca s ľuďmi, spolupráca s novým priestorom, lebo zavretý doma v ateliéri, v tichu, v samote a vo svojich pochybnostiach, toho mám dosť, to robím často. Ja som rád, keď tá malba osloví toho diváka, lepšie teda v pozitívnom zmysle, ale aj keď ho trochu vyruší a trochu jemnúčko naštve, by mi to nevadilo, len nech nie je ľahostajný k tým veciam. Alebo aspoň nech pocíti, že som to robil s plnou silou a s plnou láskou a že nemusí sa mu to páčiť, ale musí vedieť, že to je za mňa to najlepšie, čo som v tej chvíli dokázal spraviť.